ST Official. Sme veľmi radi, že ste sa k nám pripojili. Dnes sa spoločne ponoríme do fascinujúceho a hlbokého sveta Biblie, kde odhalíme tajomstvá, ktoré boli po stáročia skryté. Témou dnešného videa sú 12 Jákobovi synovia a ich významy, ktoré v sebe nesú prorocké odkazy na Ježiša Krista. Možno sa vám to na prvý pohľad zdá ako obyčajný rodokmeň, no tieto mená ukrývajú oveľa viac. Sú to kódy, ktoré Boh zanechal, aby nám odkázal svoju cestu spásy cez Mesiáša. Počas tohto videa sa dozviete, ako mená 12 Jákobových synov sú viac než len historické názvy. Sú to prorocké odkazy na Ježiša Krista a ukazujú nám Boží plán spásy, ktorý sa naplnil v Mesiášovi. Každé meno má svoj hlboký význam, ktorý nás vedie k hĺbšiemu pochopeniu toho, kto je Ježiš a čo pre nás urobil. Nezabudnite dať like tomuto videu, ak vás téma zaujíma, a prihláste sa na odber, aby vám neunikli ďalšie videá plné biblických odhalení a hlbokých pravd, ktoré vás privedú bližšie k Bohu. Tak poďme na to. Poďme objavovať Boží plán a zjavenia, ktoré nám dnes chce odhaliť cez mená Jákobových synov. Nech nás Božie slovo vedie a požehnáva. Ako vieme, Jákob, ktorý bol neskôr nazvaný Izrael, mal 12 synov, z ktorých sa neskôr stali zakladatelia 12 kmeňov Izraela. Je fascinujúce, že tieto mená Jákobových synov, ktoré sú na prvý pohľad len obyčajným rodokmeňom, v skutočnosti ukrývajú hlboké prorocké posolstvo. Každé meno je významné a spája sa s konkrétnymi udalosťami a vlastnosťami, ktoré majú priamy odkaz na Ježiša Krista. Boh už od začiatku dejín mal naplánovanú cestu spásy pre ľudstvo a skrytým spôsobom to zjavoval cez mená Jákobových synov. Prvý syn, Rúben. Hľa, syn, Rúben, prvý syn Jákoba a Leu, dostal meno Hľa, syn. Genesis 29:32, čo naznačuje, že Boh, ktorý videl trápenie a utrpenie svojej ľudovej duše, posiela spásu v podobe Božieho syna. Keď si prečítame Matúša 3:17, Boh pred predstavením Ježiša svetu hovorí: Toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie. Tieto slová sú jasným potvrdením, že Ježiš je tou odpoveďou na naše trápenie, na naše utrpenie. Rubenovo meno je teda prvým ukazovateľom na Krista, ktorý je synom Božím, zasľúbeným od počiatku vekov. Tento krok nás vedie k zamysleniu sa nad tým, čo to znamená pre nás dnes. Keď sa cítime opustení alebo zranení, musíme si uvedomiť, že Boh nás nikdy neprestane pozorovať. On nás vidí v našom trápení a dáva nám odpoveď, svoju prítomnosť v Kristovi. Tak ako Rubenovo meno hovorí: Hľa, syn, aj dnes nás Boh vyzýva, aby sme pozreli na Ježiša, nášho Spasiteľa. Druhý syn, Simeon. Boh počul. Simeon dostal meno, ktoré znamená Boh počul. Toto meno nás pripomína, že Boh vždy počuje volanie svojho ľudu. Keď sa pozrieme na Jánovo evanjelium, kapitolu 1, verš 14, čítame: A slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Boh počul volanie svojho ľudu v Egypte a poslal Mojžiša, aby ich oslobodil. Takisto počul volanie celého ľudstva a odpovedal nám poslaním Ježiša Krista, ktorý je naším spasiteľom. Tento princíp sa aplikuje aj v našich životoch. Keď sa modlíme, keď voláme k Bohu, On nás počuje. Nie je to len o tom, že nás počuje, ale že má pripravenú odpoveď. Boh počul volanie zúfalých a neposlal vojenskú silu, aby ich oslobodil, ale poslal nám Ježiša, aby nás vykúpil od hriechu a smrti. Tretí syn, Lévi, spojenie s Bohom.
Leví znamená pripojený alebo spojený. Genesis 29:34. Lévi symbolizuje kňazstvo, ktoré malo v Izraeli dôležitú úlohu slúžiť ako prostredníci medzi Bohom a ľuďmi. Ježiš Kristus je našim dokonalým veľkňazom, ktorý nás navždy spojil s Bohom. Je jeden Boh a jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, Kristus Ježiš. 1. Timoteovi 2:5. Rovnako ako Lévi a jeho potomkovia prinášali obete, Ježiš, náš veľkňaz, obetoval svoj život ako dokonalú obeť za naše hriechy, čím nás navždy spojil s Otcom. Tento krok nás vyzýva, aby sme si uvedomili, že vďaka Ježišovi už nemusíme obetovať zvieratá ani prinášať krvavé obete. Jeho obeť je jednorazová a úplná. Tým nás Boh úplne pripojil k sebe. 4. syn, Júda, chvála a kráľovstvo. Júda, syn, ktorého meno znamená chvála, je kľúčovým odkazom na Ježiša, ktorý pochádza z tohto kmeňa. Lev z kmeňa Júdu zvíťazil. Zjavenie 5:5. Júda je predobrazom Ježiša, kráľa kráľov, ktorý zaslúžene prijíma našu chválu. Júda sa teda stal tým, ktorý bol zasľúbený byť zakladateľom Božieho kráľovstva. Všetci, ktorí veria v Krista, sú súčasťou Božieho kráľovstva. Tento krok nás pozýva k tomu, aby sme my dnes chválili Boha za všetko, čo pre nás urobil. Ježiš je náš kráľ a hodný našich chvál. Keď prichádzame k Pánovi, prichádzame s vďakou a chválou, uznávajúc ho za nášho kráľa. 5. syn, Dan, sudca a spravodlivosť. Dan, 5. syn Jákoba a Bilhy, dostal meno, ktoré znamená sudca, Genesis 36. Tento názov nám pripomína, že Ježiš Kristus sa vráti na konci vekov ako spravodlivý sudca, ktorý vykoná Boží súd. Danovo meno nás vedie k zamysleniu sa nad tým, ako Ježiš prináša spravodlivosť. V Evanjeliu podľa Jána v kapitole 5 verši 22 sa píše: Otec nesúdi nikoho, ale všetok súd odovzdal synovi. Ježiš ako sudca má právo posúdiť naše skutky a rozhodnúť o našom osude. Aj dnes, keď sa stretávame s nespravodlivosťou alebo zlyhaniami v tomto svete, môžeme si byť istí, že na konci vekov všetko bude spravodlivo posúdené. 6. syn, Naftali, boj a víťazstvo. Naftali, 6. syn, znamená môj boj. Genesis 38. Jeho meno vyjadruje boj, ktorý Ježiš viedol a víťazstvo, ktoré dosiahol na kríži. V 2. epistole Timoteovi, kapitola 4, verš 7 čítame: Bojoval som dobrý boj, bežal som do cieľa, zachoval som vieru. Tieto slová, ktoré hovoria o Ježišovi, nás povzbudzujú, aby sme aj my viedli duchovný boj s vierou. Ako verní nasledovníci Krista, máme byť pripravení bojovať s pokušením a nepriateľom, no zároveň vedieť, že víťazstvo už bolo dosiahnuté v Ježišovi. Naftali nám ukazuje, že aj keď zápasíme a stretávame sa s ťažkosťami v živote, môžeme sa radovať z víťazstva, ktoré nám Kristus poskytol. Jeho boj na kríži bol víťazstvom nad všetkým zlom, hriechom a smrťou. Tieto víťazstvá sú našimi víťazstvami, ak zostaneme verní a pevní vo viere. 7. syn, Gád, šťastie a radosť. Gád, 7. syn, znamená šťastie, Genesis 31. Tento syn nám pripomína, že evanjelium je prinášaním radosti a šťastia pre každého, kto ho príjme. Ježiš Kristus nám priniesol Božiu radosť, ktorá nie je závislá na vonkajších okolnostiach, ale na našom vzťahu s Bohom. V Lukášovi 4:18 čítame: Duch Pánov je nado mnou, pretože ma pomazal hlásať evanjelium chudobným. Ježiš prišiel, aby priniesol radostnú správu o spáse. Pre každého, kto verí, je to správa o nebeskom šťastí, ktoré sa začína už tu na zemi a pokračuje v večnom živote. Gádov význam ako šťastie nás vyzýva, aby sme sa sústredili na Božiu radosť v našom živote.
Aj keď čelíme ťažkostiam, môžeme mať radosť, pretože máme Krista, ktorý nám prináša trvalé šťastie. 8. syn. Ašér, požehnanie. Ašér, 8. syn, znamená požehnanie. Genesis 30:13. Ašérovo meno je veľmi silným odkazom na Ježiša, ktorý nás po svojom príchode na tento svet neustále požehnáva. V Zjavení 19:9 čítame: Blahoslavení sú tí, ktorí sú povolaní na baránkovú svadobnú hostinu. Požehnanie je Božím darom, ktorý prichádza k nám v Ježišovi Kristovi. Keď žijeme v Kristovi a nasledujeme jeho slová, zakúsime požehnanie nielen vo večnom živote, ale aj tu na zemi. Ašérovo meno nás učí, že Božie požehnanie je neoddeliteľnou súčasťou života veriacich. Prijímajme toto požehnanie a šírme ho ďalej prostredníctvom lásky, služby a pomoci druhým. 9. syn. Isachar. Odmena. Isachar, 9. syn, znamená odmena. Genesis 38. Tento syn nám pripomína, že Ježiš Kristus je našou odmenou za všetky naše úsilie a vernosť. V Zjavení 22:12 Ježiš hovorí: Aj hľa prídem čoskoro a moja odmena so mnou. Ježiš príde, aby odmenil každého, kto verne slúžil Bohu. Isacharovo meno nás vyzýva, aby sme žili podľa Božej vôle a vedeli, že na konci vekov bude odmena pripravená pre každého, kto vytrval vo viere. Tieto odmeny sú nielen materiálne, ale aj duchovné a večné. Každý skutok lásky a viery bude odmenený Božou štedrosťou. Zebulun, 10. syn, znamená príbytok. Genesis 39. Tento syn nám pripomína, že v dome nášho Otca je mnoho príbytkov. Ján 14:2. Ježiš Kristus nám pripravil miesto v nebeskom kráľovstve, kde budeme navždy žiť v jeho prítomnosti. Zebulún je symbolom Božieho príbytku, ktorý máme k dispozícii ako verní nasledovníci Krista. Keď sa zamyslíme nad týmto významom, môžeme si uvedomiť, že Ježiš prišiel na tento svet, aby nám pripravil miesto v nebeskom príbytku. Tento príbytok nie je len fyzickým miestom, ale ide o prítomnosť Boha, ktorá bude na večnosť s nami. Jedenácty syn, Jozef, pridanie. Jozef, 11. syn, znamená on pridáva. Genesis 34. Jozefovo meno nám pripomína, že Ježiš Kristus nám prináša nový život a pridáva nám spásu, ktorú nemáme zaslúženú. Matúšovi 28:20 Ježiš hovorí: Poďte ku mne všetci, ktorí sa trápite a máte ťažké bremená, a ja vám dám odpočinok. Jozefovo meno nás učí, že Kristus nás pridáva k Bohu a dáva nám spásu. Táto spása nie je len pre niektorých, ale je ponúknutá všetkým, ktorí prídu k Ježišovi s pokorným srdcom. Benjamín, 12. syn, dostal meno, ktoré znamená po pravici. Genesis 39. Benjamín je symbolom Krista, ktorý sedí po pravici Boha. Po svojom vzkriesení Ježiš Kristus bol povýšený a sedí po pravici Boha. V Efezanom 1. kapitola verš 20 čítame: Božiu moc vykonal v Kristovi, keď ho vzkriesil z mŕtvych a posadil po svojej pravici na nebesiach. Benjaminovo meno nám pripomína, že Ježiš teraz sedí na tróne, vláda nad celým vesmírom je v jeho rukách, jeho miesto po pravici Boha Otca je symbolom jeho autority, slávy a večného kráľovstva. Tento krok nás vedie k zamysleniu nad tým, že Ježiš nie je len naším spasiteľom, ale aj naším kráľom, ktorý sedí na tróne a vládne vo večnosti. Po pravici znamená, že Ježiš je na najvyššom mieste v nebesiach a všetko pod ním je podrobené. Toto miesto je znakom úcty, moci a autority. A preto my ako veriaci môžeme mať istotu, že náš Spasiteľ má kontrolu nad našimi životmi a nad celým stvorením.
spojenie mená a celkový význam. Ak spojíme všetky tieto mená a ich významy, dostaneme prorockú vetu o Ježišovi Kristovi. Hľa, Syn. Boh počul a spojil nás s ním. Chváľte ho, lebo príde ako sudca a bude bojovať za nás. Prinesie radosť a požehnanie, odmení veriacich a pripraví im večný domov. On pridáva spásu a sedí po pravici Boha. Celá Biblia ukazuje na Ježiša Krista. Tento prorocký príbeh ukazuje, ako každé meno Jákobových synov predznamenáva príchod Mesiáša. Ježiš Kristus je synom, ktorý prišiel, aby nás spojil s Bohom, priniesol spásu a vládol nad našimi životmi. On je sudcom, ktorý prinesie spravodlivosť, ale aj spasiteľom, ktorý nám pridáva požehnanie a večný život. V prorockej vetve Jákobových synov je jasne zobrazené, ako Boh pripravoval cestu spásy už od počiatku vekov. Jeho plán spásy nie je niečo, čo vzniklo len v Novom zákone, ale je to plán, ktorý sa odráža už v menách a životoch Jákobových synov. Tento plán spásy sa naplnil v Ježišovi Kristovi, ktorý je v každom z týchto mien predobrazom. Každé meno ako odkaz na Krista. Rúben, hľa syn, Ježiš Boží syn, ktorý prišiel na svet, aby nás vykúpil. Simeon. Boh počul volanie svojho ľudu a poslal Ježiša Krista ako odpoveď na naše utrpenie. Lévi. Spojenie s Bohom. Ježiš je ten, ktorý nás navždy spojil s Bohom. Júda. Chvála a kráľovstvo. Ježiš je kráľ, ktorý je hodný našich chvál a uctievania. Dan. Sudca a spravodlivosť. Ježiš, spravodlivý sudca, ktorý prinesie konečný súd. Naftali. Boj a víťazstvo. Ježiš zviedol najväčší boj a dosiahol víťazstvo nad hriechom a smrťou. Gád, šťastie a radosť. Ježiš priniesol radosť a šťastie každému, kto ho príjme. Ašér, požehnanie. Ježiš prináša požehnanie z neba všetkým, ktorí v neho veria. Isachar, odmena. Ježiš nám zasľubuje nebeskú odmenu za našu vernosť. Zebulún, príbytok. Ježiš pripravil miesto v nebeskom kráľovstve. Jozef, pridanie. Ježiš nám pridáva večný život. Benjamín, po pravici. Ježiš sedí po pravici Boha a oroduje za nás. Aplikácia pre našu súčasnosť. Ak tieto významy rozoberieme, môžeme si uvedomiť, že všetky tieto aspekty Božieho plánu sú dôležité pre náš každodenný život. Kristus je našim všetkým. Je synom, ktorý prišiel, aby nás spasil. Je sudcom, ktorý príde, aby vykonal spravodlivý súd nad svetom. Je našim veľkňazom, ktorý nás spája s Otcom a obetoval sám seba, aby sme mohli mať večný život. Keď prechádzame ťažkými časmi alebo sa cítime vzdialení od Boha, tieto pravdy nám pripomínajú, že Ježiš je s nami. On nás nikdy neopustí. On je naša odmena a náš príbytok. A máme prístup k večnému životu, ktorý nám pripravil v nebesiach. Tieto pravdy nám dávajú útechu, radosť a nádej. Preto keď prichádzame pred Boha v modlitbe, v chvále, alebo v ťažkých chvíľach, pripomeňme si tieto významy. Ježiš nám pripravil miesto, dáva nám požehnanie, spája nás s Bohom a odmeňuje každého, kto verí v jeho meno. Na záver môžeme povedať, že mená Jákobových synov nie sú len historickými názvami. Sú to prorocké odkazy, ktoré nám ukazujú Boží plán spásy,
Každé meno je Božím kódom, ktorý nám ukazuje, že Ježiš Kristus je Syn Boží, ktorý prišiel na zem, aby nás spasil a spojil s Otcom. Ak vás toto posolstvo zasiahlo, zdieľajte ho, aby ho mohli objaviť aj ďalší. Napíšte do komentára Amen, ak veríte, že Ježiš Kristus je Pán. Dajte like a prihláste sa na odber kanála ST Official, aby ste neprišli o ďalšie biblické odhalenia. Zapnite si notifikácie, aby ste nezmeškali ďalšie videá plné Božej pravdy. Nech vás Boh žehná a vedie. Vidíme sa v ďalšom videu.